V predchádzajúcich recenziách, ktoré nájdeš hore v karte, sme sa pozreli na rôzne zariadenia značky Blue Yeti. Od malých kompaktných batériových systémov pre rybačku, kemping alebo čokoľvek. Taktiež AC 200 Max, ktorá už je využiteľná samozrejme aj pre domácnosť. A v neposlednom rade off-grid systém pre využitie 24/7 AC 300 kombinácií s B300. Ja tu mám takto na trampolíne zatiaľ pripravené dva monokryštalické panely pre odskúšanie off-grid systému AC 300 v domácnosti. Je to provizorne prepojené cez okno do rodinného domu, do srdca domácnosti, technickej miestnosti, kde je množstvo zariadení na použitie 24/7. Takže poďme sa pozrieť na to, ako sa AC 300 dá využiť v domácnosti pre maximalizáciu výroby a spotreby energie zo solárnych panelov. Koncovky MC4 s káblom mám provizorne napojené do technickej miestnosti, kde sa nachádza množstvo spotrebičov 24/7. Možno niektoré aj nenáročné, ale máme tu napojený plynový kotol pre kúrenie v podlahe, zohrievanie teplej užitkovej vody a aj cirkulačné čerpadlo pre bežnú užitkovú vodu. Celý kotol je už napojený na predlžováku v zariadení spolu s pračkou. Celé zariadenie AC 300 je pripojené káblom, ktorý vedie vonka z fotovoltaických panelov a taktiež je pripojené do siete 230 V. Najväčšiu spotrebu v tejto technickej miestnosti nepretržitého používania má práve tento rak, kde je množstvo drobných spotrebičov, ktorých spotreba sa šplhá na niekde okolo 100 W. Mám tu záložnú batériu pre celý rak, 24-portový switch pre napájanie internetu v celej domácnosti, POS switch pre napájanie kamerového systému, Wi-Fi router od dodávateľa internetu, súkromný cloud s 16-terabajtovým úložiskom, jedna tlačiareň a ďalší Wi-Fi router. Tieto spotrebiče dohromady spotrebovávajú dosť energie. Aktuálne je to niekde okolo 105 W, ktoré zariadenie dodáva zo solárnych panelov, ktoré ste mohli vidieť pripravené na trampolíne. Mnohých z vás bude teda určite zaujímať, koľko energie dokáže takýto UPS systém ušetriť. V mojom prípade je to celkom dosť na dennú spotrebu, pretože zariadenie pre všetky pripojené spotrebiče dodáva cez 100 W. Aktuálne je výroba z PV panelov, ktoré sú provizorne uložené na trampolíne, niekde okolo do 260 W, čo je prebytok. Znamená to, že zariadenie sa súčasne nabíja a prebytočnú energiu posiela rovno spotrebičom, čo je fajn. No a takto moja domácnosť dokáže ušetriť minimálne 2,5 kW denne pre 24/7 zariadenia a plynový kotol. No ale v čase, keď bude väčší prebytok energie a budem používať väčšie solárne panely do výroby niekde okolo 1000 W, tu dokážem používať pračku a sušičku. Pri jednom cykle týchto spotrebičov sa denná úspora vyšplhá už na 4,5 kW, čo je celkom dosť. No a v sobotu, keď bude pekné počasie, tak sa bude samozrejme prať a sušiť viac a tým denná úspora môže byť aj 7 kW, čo je už celkom dosť, pretože naša denná spotreba v priemere vychádza niekde okolo 14 kW. No a teraz sa poďme pozrieť na pokročilé režimy UPS-ky pre používanie 24/7. Nastavenie zariadenia pre UPS režim je veľmi jednoduché. Pracovné módy sú k dispozícii 4. Zvolíme prvý štandardný UPS mód, potvrdíme. Teraz sa zariadenie snaží zabezpečiť maximálnu kapacitu vstávanej batérie B300, preto nabíjanie spúšťa zo siete 230 V súčasne so solárnymi panelmi a tým zariadenie nabiť prioritne na 100% kapacitu. Tento režim nie je zaujímavý pre úsporu energie zo siete 230 V, aby uprednostňovala výrobu a teda spotrebu do solárnych panelov. Môže byť ale vhodná pre použitie, ak chcete zariadenie zobrať na nejaké miesto a nabiť ho veľmi rýchlo. Ďalší režim
UPS-ky je veľmi zaujímavý. PV priority pre UPS znamená to, že zariadenie prioritne nabíja zo solárnych panelov. Tu je ale potrebné si uvedomiť, že je tu už aj nejaké to nastavenie, ktoré zariadenie necháva rezervnú kapacitu, ktorá je aktuálne nastavená na 20%. Ak nastavím rezervnú kapacitu napríklad na 50, uvidíme, čo zariadenie spraví. Teraz zariadenie bude znova snažiť nabiť aj zo solárnych panelov a taktiež zo siete 230 V. Takže znova tento režim nie je moc vhodný pre šetrenie energie zo siete a uprednostňovanie výroby fotovoltaiky. Práve časový režim. Tu je možné nastaviť si časovú slúčku v 6 periódach, ktoré je možné nastaviť rôzne. Ja som si to nastavil od začiatku, teda kalendárneho dňa, od 12. hodiny do 23.59, takže celý deň. No a taktiež je tu nastavenie pracovného cyklu batérie, ktorý je nastavený od 50 až do 80% ako minimum. Uvidíme, ako bude zariadenie fungovať. Teraz sa snaží znova nabiť batériu v rýchlo nabíjacom režime, ale ak zariadenie nastavíme napríklad od 20%, zariadenie nepustí hodnotu pod 20%. Dokáže cez deň, keď je výroba zo solárnych panelov, uprednostniť spotrebu a nabíjanie práve zo solárnych panelov. Takže je vidieť, že spotreba zo siete je 100 W a výroba panelov 159 W a zároveň sa vstavaná batéria dokáže nabíjať, čo je určite fajn. No a ak by sme nastavili napríklad tú minimálnu hodnotu v tomto režime na 29%, zariadenie, ak klesne na minimálnu hodnotu vstavanej batérie, dokáže automaticky zapnúť sieť 230 V a všetku potrebovanú energiu dodávať pre všetky pripojené spotrebiče. Zároveň je zariadenie ale nabíjané zo solárnych panelov a spotreba zo siete je iba primeraná k spotrebe spotrebičov, čo je fajn, takže zatiaľ sa vstavaná batéria nabíja. A ak presiahne stav nabitia 29%, deaktivuje sieť 230 V a uprednostní spotrebu zo solárnych panelov pre spotrebiče a taktiež pre nabíjanie. Takže si počkáme do prekročenia stavu 29%. V tomto momente sa sieť 230 V automaticky odpojila, pretože vstávaná batéria prekročila nabitie nad 29% nastavenej kapacity ako minimum. Zároveň sa stále nabíja, ale už len zo siete 230 V prebytkami, pretože 100 W dodáva pre všetky spotrebiče a ďalších 150 W práve pre vstávanú batériu. Takže tento režim je vynikajúci a najvhodnejší pre nabíjanie zo solárnych panelov a využitie maximálne vyrobenej energie práve zo slniečka. Štvrtý režim je takmer totožný, ale sú tu nastavenia navyše, kde je možnosť aktivovať alebo deaktivovať časový alebo nabíjací cyklus alebo taktiež monitorovať, nastaviť časové periódy a taktiež nastavenie batérie. Takže dosť podobný.
Takže prepneme naspäť na môj obľúbený režim. No a aktuálne môžete vidieť spotrebu z batérie 106 W, nabíjanie zo solárnych panelov 186 W a odpojím MC4 konektor zo solárnych panelov, takže prestaneme vyrábať. Zatiaľ je zariadenie nabité na 30%, prioritne teda spotrebováva energiu z batérie, keďže minimálne nastavenie je 29%, zatiaľ sme na 30%. Ak vstávaná batéria klesne na 29%, automaticky aktivuje sieť 230 V, aby zabezpečila plynulý chod spotrebičov 24 hodín denne. Takže počkáme si na klesnutie kapacity vstávanej batérie. A v tomto momente vstávaná batéria klesla na minimálnu nastavenú hodnotu batérie 29% a zariadenie automaticky aktivovalo sieť 230 V pre zabezpečenie chodu všetkých pripojených spotrebičov. Takže určite vynikajúci spôsob zálohovania energie svojich spotrebičov. Takže ak nebude slniečko, zariadenie automaticky prepne na sieť 230 V, aby všetky vaše spotrebiče dokázali fungovať 24 hodín denne. No a znova pripojíme solárne panely. Takže v tomto momente som pripojil solárne panely, začala sa výroba a ak znova zariadenie presiahne 30%, deaktivuje sieť 230 V. Funguje to vynikajúco 24 hodín denne s možnosťou nastavenia časových periód pre rôzne pracovné cykly. Z používateľských režimov off-grid systému Bluetti AC300 je to všetko. Myslím, že zariadenie má zmysel inštalovať aj na miestach, kde nie je sieť 230 V, ale aj tam, kde je potrebné zálohovať spotrebiče na prevádzku 24/7, ale aj na šetrenie energie, pretože zariadenie dokáže vyrábať energiu zo soláru. Dokážete si znížiť účty za elektriku. A odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!